একাদশী।
Tak už prichádza ďalší prevádzky schopný krásny exponát. Ručeň 556 036 na našu počňu. A je to konkrétne ten ručeň, ktorý 17. októbra 1980 odviezol na krásny rozbeh, Stoker 556 036 na chvíľku opustí. Na točku prichádza maďarský rúčeň 424 patrí k najväčším krásne sa nám previedol ešte raz 424 minimálne kvôli tej píšťale, len to nezabudí. Na točku sa chystá náš krásny pestrofarebný 477 013 Papagaj. Práve kvôli krásnemu pestrému farbeniu dostal svoju prezývku. Rušeň 477 013 Papagaj prišiel k nám z Popradu. Mali sme tu teda rušeň Stoker, 130 ročnú žobku, Papagaj, rušeň 424 z Maďarska. Pokračujeme v našej prezentácii na podujatí Rendes 2026 ďalej. Ďakujeme ti, Papagaj. Mnohí znalci alebo fanúšikovia už vedia, blíži sa na točňu rušeň Zelený Anton vyzdobený ihličnými dvojkami a náš oslávenec dnešný, neviem, či ste to tu vedeli, prichádza na točňu Zelený Anton, vitaj, 486 007, špeciálne vyzdobený nielen kvôli svojmu dnešnému sviatku, meninovému, ale aj kvôli tomu, že oslavuje 90 rokov prevádzky. Nie je divo, že si dáva na čas, aby sme si ho vychutnali. Nejaké zaujímavé otázky, napríklad na číslovanie. To, ktoré číslo znamená. Ďakujeme spolku Výhradne v Rúčku za prezentáciu Ručia a za to, že prišli k nám do Bratislavy.
Ešte raz pripomeniem, Zelený Anton je meninový oslávenec a súčasne oslavuje 90 rokov. Jeho maximálna rýchlosť bola 110 km za hodinu. A na točňu pomaly vchádza a približuje sa k nej tzv. 331, rušeň 331 059, ktorý k nám prišiel z Českej republiky pod záštitou Múzea starých strojů Žamberk. Vítajte, kolegovia z Českej republiky. Sme veľmi radi, že ste prišli takú ďalekú cestu. Preto k nám prišiel jeho kolega až z Českej republiky. Vidíme, že opäť rušeň inej konštrukcie, ktorý nemá za sebou tender s uhlím. Je to opäť tendrový rušeň Berka. Pokračujeme ďalej v našej prehliadke rušňou, tentokrát domácim zastúpením. Bratislavský rušeň 556 Mazutka. Privítajme Mazutku na točni. Je to domáci predstaviteľ klubu priateľov histórie železničnej dopravy. Tento rušeň približne v 80. rokoch bol získaný do zbierok Múzejno-dokumentačného centra. Zaujímavosťou je, že podobne ako predchádzajúci veľký kolega, aj tento bol po zrušení ako vykurovací kotol v pozemných stavbách Bratislava. Rekonštrukcia trvala viac ako 10 rokov do prevádzky točného stavu. Konkrétne od roku 1999 až 2011 ho dobrovoľníci rekonštruovali do stavu, v ktorom ho vidíte dnes. Viac ako 10 rokov rekonštrukcie. Výsledkom čoho je tento unikát. Ďakujeme veľmi pekne. Klub priateľov histórie železničnej dopravy Bratislavy. Tak prichádza nám rušeň z roku 1971, vyrobený a ako náhle bol prevedený do zbierok Múzejno-dokumentačného centra najprv východnej dráhy a potom železníc Slovenskej republiky. Bol krátko aj v Múzeu dopravy. Ďakujeme veľmi pekne. Z roku 1963 rušeň T-680-12. Na točňu prichádza mašinka zavráčená. T-478-2011. Prezývaná zamračená alebo Berta či Bardotka. Prichádza okuliárnik 750-182. Vítaj okuliárnik zo spolku Výhradne vrútky. V krásnom modro-žltom prevedení náteru hokej pod. Hokej tam inšpirovaný.
A za ním historickú lamináciu. Rosnička v súčasnosti starostlivosť dobrovoľníkov Albatrosu Bratislava. Náročný Olšaroviči Dominika Marek. Ahojte. Rosnička samozrejme kvôli charakteristickému náteru. Prvý prototypový kus, ktorý slúžil v Bratislave. No a za ňou rušeň potrebujú elektrinu na svoje fungovanie. Tak tu máme ďalšie zaujímavé. Prichádza k nám hejtor klubu železničnej nostalgie Bratislava Východ a za ním legendárna Gorila 350. Dobre, ideme dolu? Počkaj. Nevezím. Tak aspoň troška. My máme to nejčerný. Si můžeš dívat. Oni jsou klidní všechno. 110 km za hodinu. To je její sbírka. Ona od kamarádky dostala Duosflex, Pavoukan byl takhle velký bílej, bez kumakce. No jak to krmila všecko, no tak teď má tělo takhle velký. To jí vylečilo. Napríklad v Košiciach, Nový Záchod, v Prešove. A ako som spomínal, ťahal historicky posledný vlak. Historicky posledný parný vlak.
To je v podstatě vrchol československé výroby. Kdybych si představil především. Dámy a páni, takže je to tu. Dovolte mi, aby sme aj dnes slávnostne otvorili dnešný program Rendezu 2026 slávnostným zapískaním a začali tak prehliadku na točník. Vítajte, začína Rendez 2026. Tak ako každý rok slávnostným zapískaním sme otvorili aj druhý deň výstavy v Bratislavskom železničnom múzeu Točník. Ďakujeme všetkým, že ste prišli a uvidíme, kto nám ide na točňu ako prvý.
Tak vitaj, zdravíme kolegov, ktorí k nám prišli z Múzea starých strojů Žamberk v spolupráci s výrobcom Dolní Lipka so svojím strojom 331 059. Privítajme ich potleskom, prišli z Českej republiky. Krásne vystrojená čata. Na točňu vchádza párny rušeň s prezývkou Uhranka. Tak tento rušeň bol vyrobený v roku 1950. Zapískaj kľudne. Je to jeden z celkom opravených rušňov na miestne trate. Rušenie tendrový, teda má integrovaný tender, to znamená, že si nevozí za sebou vozeň s uhlím ani s vodou. Ako vidíte, uhlie má naložené za kabínou. Zaujímavosťou je, že aj v Bratislave, teda tu v tomto depe sa nachádza rušeň rovnakého typu, teda 331. V súčasnosti je ale nepojazdná, dojazdila v roku 2012, aktuálne čaká na opravu, takže táto uhranka ju dnes prišla vystriedať. Vďaka kolegom a spolupráci kolegov z Múzea starých strojů Žamberk. Mimochodom, títo kolegovia vám veľmi radi potom ďalej zodpovedajú otázky ohľadom tohto rušňa. Po jeho vystavení radi vám ukážu stanovište. Tento rušeň je od roku 2020 v zbierke Múzea starých strojů a technológií v Žamberku v spolupráci s partnerom Výtopna Dolní Lipka a predstavuje veľmi úspešný uhorský rad rušňov. Vyvinutý bol až do 50. rokov 20. storočia. Konkrétne tento rušeň vyrobila lokomotívka Mávak v roku 1950 a putoval na miestnej trate spoločnosti Diesel, to bola maďarsko-rakúska súkromná železnica. Je to 331, uhranka alebo maďarka, ktorá k nám prišla z Česka. Takže toto je prvý exponát našej dnešnej prezentácie. Zatlieskajme uhránke, ďakujeme veľmi pekne. Pokračujeme ďalej, tak uvidíme, kto sa nám predstaví ako prvý. Teda druhý, pardon. Ďalším rušňom bude je to tak. Veľmi slávnostný, pompézny príchod. Privítajte v podstate stále oslávenca. Jeden z najvzácnejších rušňov a včerajší meninový oslávenec a tohtoročný narodeninový oslávenec. 90-ročný párny rušeň Zelený Anton. Na točňu vchádza vrchol medzivojnového československého inžinierstva. Trojvalcový rýchlikový rušeň na vozbu ťažkých rýchlikov s prezývkou Zelený Anton a číslom 486007. Prvá číslica štvorka označuje počet znaných osí. Sú 4. Na boku teda vidíte 4 kolesá, z druhej strany ďalšie 4. To je taká perlička. Prvé číslo vždy označovalo počet osí. Zelený Anton pomaličky chádza na točňu. Presunuli sme sa teraz do 30 rokov 20. storočia, pretože tento stroj bol vyrobený v roku 1936
rok teda oslavuje rovných 90 rokov v prevádzke. Celú svoju prevádzkovú kariéru strávil na území Slovenska. No a počas otáčania by nám mohol aj poriadne zapískať. Rušeň Zelený Anton bol okamžite po výrobe nasadený do elitnej vozby najťažších rýchlikov. Slúžil v depách Bratislava, Nové Zámky, Žilina a predovšetkým v Spišskej Novej Vsi. V Spišskej Novej Vsi aj ukončil svoju prevádzkovú kariéru po oficiálnom zrušení v roku 1971. Zaujímavosťou je, že ako iné mnohé rušne po skončení prevádzky bol využívaný len ako stabilný vykurovací kotol v panelárni Púchov. Do zbierkového fondu sa dostal v 80. rokoch. A dnes nám ho priviezol na výstavu Spolok výhradne v Rúdky, takže jeho domovskou stanicou aktuálne sú v Rúdky. Zúčastňuje sa tiež pravidelne historických nostalgických jazd, je to prevádzky schopný kus. Jeho poradové číslo je 007. Môžeme povedať, že ešte okrem tohto stroja existuje aj rušeň s číslom 008, ten je však len ako neprevádzky schopný nepojazdný exponát a nie je ani vo vystavovateľnom stave, takže tento Zelený Anton je naozaj jediný. Skutočne okrem vzhľadu je obdivuhodný aj jeho výkon 2250 konských síl. Teda ide o jeden z najsilnejších medzivojnových párnych rušňov a jeho maximálna rýchlosť je 110 km za hodinu. Toto bol Zelený Anton. Pozdravujeme Spolok výhradne v Rúdky. Ak vidím dobre, tak v kabíne okrem rušne vodičov a kuričov sa nachádza aj hovorkyňa zo sebe. Zelený Anton opúšťa točňu. Budeme sa s ním môcť ďalej stretnúť aj na výstave. Pozdravujeme hovorkyňu Železníc Slovenskej republiky pani Lánikovú. Bola tu otázka, či si aj neskôr budeme môcť tento rušník voľne pohybovať po areáli. Pokračujeme v našej prezentácii. Ďalším v poradí je rušeň 556 036, prezývaný Štoker. Z medzivojnového Slovenska 30. rokov sa presúvame do 50. rokov. Rok výroby 1952, Škoda Plzeň. Na to si schádza rušeň Štoker. Vidíme, že prvá číslica je 5, rušeň je označený ako 556, takže už má 5 hnaných náprav. Na jednej strane 5 kolies, na druhej tiež 5. Kolesá sú menšie než na predchádzajúcom stroji, čo naznačuje primárne využitie rušňa v nákladnej doprave. Oproti prvému exponátu, maličkému tendrovému rušňu, je zjavné, že tento aj Zelený Anton, aj Štoker si vozia uhlie a vodu za sebou, teda v prídavnom vozu.
Prezývku Štoker má odvodenú od mechanického prikladača paliva a reprezentuje najrozšírenejší typ nákladných rušňov. Vitaj Štoker, zapískaj nám. Tak to bol krásny pozdrav. Celkovo bolo vyrobených 510 kusov rušňov. Rušeň je taký mohutný, že sa nám zvuková ozvena odráža od neho. Rušeň Štoker vozil najťažšie nákladné vlaky. Pracoval v najťažšej nákladnej doprave, na neelektrifikovaných tratiach. Pôsobil v depách Žilina, Plešivec, Košice, Nové Zámky. Ale povedzme si, že práve tento rušeň ukončil prevádzku párnych rušňov na území dnešného Slovenska, pretože práve tento stroj odviezol na trace Bratislava filiálka, Leopoldov. Posledný vlak ťahaný párnymi rušňami. Bol to tento rušeň, ktorý z Bratislavy do Leopoldova v roku 1980 ťahal posledný párny vlak na území Slovenska. A zachoval sa dodnes ako historicky prevádzkovaný stroj. Pre zaujímavosť, prvým rušňom, ktorý začal prevádzku párnych rušňov na území Slovenska, bol rušeň Bihar v roku 1848. Párne vlaky dojazdili na Slovensku práve s týmto rušňom Štoker. Aktuálne je zverený opäť do starostlivosti spolku Výhrenie Vrútky. Celkovo bolo vyrobených viac ako 500 kusov týchto rušňov. Ďakujeme, Štoker. Tak, stočne nám rušeň odišiel. Opäť si ho budete môcť aj tí, ktorí prišli v inom čase, prezreli a vypísali túto prezentáciu plnohodnotne. Pokračujeme ďalej. Pán riaditeľ Železničného múzea dal pokyn na posun a to znamená, že natočne prichádza rušeň 477013, ktorý má prezývku. Už som skoro počul, skúste ešte viacej, ktorý má prezývku. Už som počul, dobre. Prezývku Papagáj. Papagáj podľa krásneho farebného modrého farbenia. Takže natočne prichádza Papagáj, rušeň 477013. Prišiel k nám z Popradu, privítajme Popradčanov. Tak vidíme, že ide opäť o veľký rušeň, 4 hnané osy, ale takisto, aj keď je takýto veľký, je to rušeň tendrový. Teda vozí si uhlie so sebou, nemá prívesný vozeň na uhlie a vodu. Papagáj, vitaj, môžeš nám aj zapískať. Ide o veľmi rýchly a výkonný párny rušeň. Bol vyrobený v roku 1951 v Prahe. Celkovo ich bolo vyrobených len 60. Zaujímavosťou je, že tento rušeň mal ako prvý celo zvarovaný kotol.
Pôsobil hlavne v depách Bratislava, Leopoldov, Zvolen a Vrútky a až do roku 1977 bol v stálej prevádzke. Ako zbierkový predmet bol zaradený o 6 rokov neskôr, začiatkom 80. rokov. A od roku 1999 do roku 2008 ho rekonštruovali dobrovoľníci Klubu železničných historických vozidiel Poprad. To bola jeho najnáročnejšia oprava, odtedy priebežne jazdí, ale v Bratislave ho až tak nevidieť. Odfoďte si ho dobre, natočte. Môžete sa s ním stretnúť napríklad aj na mikulášskych jazdách na severe Slovenska, v okolí Popradu. Ide o veľmi výkonný trojvalcový tendrový rušeň, vyvinutý špeciálne pre prímestskú, ťažkú prímestskú dopravu, regionálnu. Teda osobné, samozrejme, osobné vlaky. Na točňu vošlo a prezentuje sa na točni viac ako 2100 konských síl, rušeň Papagáj. Maximálna rýchlosť 100 km za hodinu. Ďakujeme Papagájovi, ďakujeme kolegom z Popradu. Je celkom zaujímavé si porovnať, aké regionálne osobné vlaky nám jazdia v kraji dnes a aké boli vyrábané kedysi. Keďže ručeň bol určený pre prímestskú ťažkú dopravu regionálnu, osobnú. Tak, mobily na žhavy, fotoaparáty. Najvzácnejší rušeň nemusí byť ten najväčší. Pozeráme sa na 130 rokov železničnej nostalgie. 130-ročný rušeň 310 433. Tento rok má výročie a jeho prezývka je Žopka. Najstarší prevádzkový schopný rušeň na území Slovenska. Tento rušeň bol vyrobený ešte v 19. storočí. Na konci 19. storočia v roku 1896, čo si možno ani deti, ktoré sa na rušeň pozerajú, nevedia predstaviť. Rušeň bol vyrobený v Budapešti v roku 1896. Slúžil vo Zvolene, v Košiciach, Leopoldove, v Prievidzi. Jeho rýchlosť bola len 45 km za hodinu, maximálna. Neskôr po konci prevádzky bol odpredaný do cukrovaru Pohronský Ruskov, ten je známy ešte dodnes. Tam tento rušeň slúžil. A perličkou je, že okrem toho, že je to najstarší prevádzkyschopný rušeň, je to aj prvým exponátom vtedy vznikajúceho železničného múzea, ako by sme dnes povedali, vtedy to bolo Múzejno-dokumentačné centrum východnej dráhy ČSD. Toto je jeho prvý exponát, rušeň 310 433 Žopka. Zapískaj nám ešte raz. Tento rušeň pred zrakmi verejnosti býva ukrytý, ale prezradím, že sa nachádza v Bratislave, priamo tu v Železničnom múzeu. Stará sa o neho klub priateľov histórie železničnej dopravy. A tento rok
Rušeň oslavuje 130 rokov svojej prevádzky. Ďakujeme Žofke. Staršieho exponátu tu na oltári. Ďalej budeme teraz pokračovať v čase, v testovaní. Je zrejme, že na točku nám príde ručeň 431032. Je to náš zahraničný host, opäť z Českej republiky a opäť rušeň tendrový. Tak privítajme s druhým príspevkom k dnešnému programu Múzeum starých strojov Žamberk v spolupráci s Výtopnou Dolní Lipka. Vítajte, vítajte. Natočne vchádza rušeň s prezývkou Ventilovka. Ventilovka kvôli špecifickému ventilovému rozvodu systému Lenz. No krásne nám to tu začmudili. Zapískaj nám ešte Ventilovka. Rušeň bol vyrobený na prelome rokov 1926 a 1927 vo viedenskej továrne Rakúsko-uhorskej spoločnosti štátnej železnice Šteg. Bol určený pre lokárne trate miestnej železnice. Konštrukčná požiadavka bola však na vyššiu ťažnú silu a rušeň mal preto výkon 730 konských síl, maximálnu rýchlosť 60 km za hodinu. Hovoríme približne o 20 rokoch 20. storočia. Rušeň sa nám krásne prezentuje. Ešte pripomeniem, že je o jedného z našich zahraničných hostí z Múzea starých strojov v Žamberku. Zaujímavosťou je, že na Slovensku sa obdobný rušeň tohto radu 431 nachádzal ako súčasť pancierového vlaku zo Zvolena. Nebol to však samozrejme tento kus. Preto iba tento nemôžeme si aktuálne prezrieť ako prevádzky schopný. Rušeň Ventilovka Českej republiky. Ďakujeme kolegovcom. Ďakujeme, že ste prišli, sme veľmi radi. Vidíme, že rušenie opäť tendrový, teda nevozí si úplne za sebou, ale vozí si ho so sebou. Neťahá ďalší vozeň. Pravde si ušné bubienky. A to nebol vtip. Rozhodne najviac počuteľným strojom na tohtoročnom rendezvii je rušeň 424247 Bivál, prezývaný Bivol z Maďarska. Vítaj. O chvíľu pochopíme, prečo je o ňom tak veľa počuť.
Ručeň predtým prevádzkovala spoločnosť MÁV Nostalgia, teraz je spoločnosti organizácie MÁV Rail Tour. Vyplň látáž. Ručeň sa nám predvádza. Patrí k najväčším a najvýkonnejším historickým ručňom v strednej Európe. Ručeň určený na ťahanie ťažkých osobných vlakov, ťažkých relikov, aj ťažkých nákladných vlakov, aktuálne v pôsobnosti spoločnosti MÁV Rail Tour. Vyrobený bol v roku 1955 ako jeden z najväčších a najpopulárnejších funkčných ručňov budapešťanskej továrny Máva. Viac ako 3 dekády. Viac ako 3 dekády slúžil v prevádzke a zachovali sa len 2 stroje tohto radu 009 a 247. Jeden z nich, 247, sa nám práve predvádza. V súčasnosti ťahá luxusné historické expresy po Maďarsku a okolitých európskych krajinách. Ďakujeme. Köszönöm szépen. konských síl a v súčasnosti je rušeň plnohodnotne využívaný ako ťažný stroj na tzv. Royal Hungarian Express, teda expedičné vlaky po celom Maďarsku a okolitých štátoch. A poďme naspäť do Bratislavy. Natočne vchádza rušeň 556 3008 Mazovka. Mazovka pre jeho rekonštrukciu na vykurovanie mazutovým olejom. Takže tento rušeň nepotrebuje uhlie. Opäť vidíme číslicu 5 ako prvú v jeho označení 555, teda ide o 5 hnaných náprav. V čase sme sa presunuli do obdobia druhej svetovej vojny, konkrétne do roku 1943. Pôvodne ide o rušeň nemeckej rady DR-52. Vítaj Mazovka, zapískaj nám. Celkovo bolo vyrobených viac ako 6500 rušňov tohto radu. V
Prvýkrát sa tento rušeň na území Československa objavil ako koristný 2 roky po vojne v roku 1945. Zrušený bol až v 70. rokoch 20. storočia. A v 60. rokoch bol rekonštruovaný na mazutové palivo. Zaujímavosťou je, že po vyradení slúžil ako kotol, stabilný kotol v pozemných stavbách spoločnosti Pozemné stavby Bratislava. A do tohto stavu ho rekonštruovali dobrovoľníci Klubu priateľov histórie železničnej dopravy Bratislava od roku 1999 do roku 2011, teda viac ako 11 rokov. Viac ako 11 rokov trvala rekonštrukcia tohto rušňa z vraku do tohto prevádzky schopného stavu. Rušenie mazutka Bratislavského klubu priateľov histórie železničnej dopravy. Ponovom sa medzi fanúšikmi zapísal najmä ako rušeň na pravidelných historických vlakoch do Plaveckého podhradia a na Záhorie. Jeho domovskou stanicou je práve Bratislava Východ. Môžete ho vidieť v areáli tohto múzea. Pôvodne ide o nákladný parný rušeň. Ďakujeme ti, Mazutka, ďakujeme kolegom Bratislavčanom z múzea. Rušenie Mazutka je v zbierke tiež od 80. rokov. Da steht etwas rückwärts. Можно. Jetzt schaust du der Steuer. Jetzt, was ist da Dampf steht? Der Winkel. Und jetzt kommen wir los. Aber ich kann nicht auf
To je za hovna.
Iná prezývka je napríklad Kačenka.
lokomotívu. A mám to tam No,